akože hovoriť teraz tu, že Kevin, on tam už spí, lenže tento človek, čo tu teraz nahráva, on pil se mnou, on spal a vidíte, on sa práve teraz prebral, lenže vidíte, aký je medzi tým rozdiel, že ja som pil s ním, aj s ním, on spal, lenže ja som ešte nespal, ja furt nasávam, tak pálte všetci do piče, lebo ja, keď na opekačku nespím, ja len nasávam. Nemám telefon, nemáš slušať. Chápeš? Ty, nemlehetuš. Ja na opekačku nespím. Toto je opekačka. Ty si myslíš, že každý reper musí len z mesta pochádzať? Pičovina. Ty si ho nemôžeš povedať. Čo nejaký sedlák? Sedlák si nemôže niečo hovoriť. Ja som sedlák. Ja som ja. Ja som pierdela tuci. Ja som ja, keď sa si celé vypal do piče. Lebo keď sa aj budeš tému zahrávať... Máš tu nejaký krivý chodník do piče. Jaký krivý chodník? Keď sa budeš tému zahrávať... Ja sa chcem aspoň vyšťať, koko. To ma aspoň nechaj, koko. Vidíš to? On sa chce vyšťať. Nechce mi spierodela tuci. A čo si on myslí, že ja? Možno potom to niekto si možno z tohoto videa, z toho predtým to bude robiť srandu, že čo to jaký nadrbaný kokotko vypráva. Lenže ja mu poviem jedno. Počúvaj ma, ty môj pekný. Whisky ty s kávou miešaš. Keď chceš ma spoznať, a chceš vedieť, kto som ja, tak si kúkni toto video. A keď chceš, tak sa mi ozví na Pier 23. Ostatné si nemusím menovať, ale je to @zoznam.sk. A keď chceš ma dál riešiť, a chceš mi niečo rovno na piču povedať, a chceš sa mi rovno venovať, tak mi tam niečo napíš. Ja ťa rovno odstavím do piče. Lebo ja nie som žiadny nejaký nadrbaný kokotko, čo sa s niekým bude zahrávať. Takto sa vedia. Poď sem, môj pekný. Hej, snívaj jeho. Neho snívaj. Že poď sem, môj pekný. Dočkaj, že jak sa vedia šenkvičáre z Dedinčania zabávať proste, že je proste len každý reper musí z mesta pochádzať. A to už je jaká pišovina toto. To ktorý kokot vymyslel. To vymysleli henty, tí tam, Zotka, že čo teraz všetci, že na to, že poďme do NATO, že to je jaká pičovina, že euro, dojdu euráše, že gumenáčky, že jaké gumenáčky? To ešte toľko zostalo. Rovno bandasky budeme kupovať a pekne sa budeme ožerať, že jaké na to, jaké euro, my budeme furt nadrbaní a furt budeme na sačky a môžeme jebať vaše priebané otázky. Dával som natáčky a Slováčky budeme hrať. Takže už som vám povedal, ak chcete mi niečo na toto niečo povedať, dajte nejaký ten mail na pier23@zoznam.sk a ja vám to odpovím. Ale že mi to bude pičovať, lebo ja si vás nájdem a všetkých vás zabijem. A budem Ja si vás nájdem. A ja budem